Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Žalár, ktorý rozptyluje. Zostup hlbšie do žalára, vytvárajúc rozptylujúcich dvojníkov. Ciele dostan sa zo žalára. Rozmiestni atrapy, zabij ogry špiónov a ochraňuj vidiečana. Použij cykly Vile, aby si ukočil tento level a veľ vidiečanovi, aby vytváral pasce. Na riadku 4 si náskôr nájdeme pole priateľov a z toho pola priateľov si nájdeme najbližšieho, čím sa dostaneme k tomuto vidiečanovi. Cykle Vile True prikážeme priateľovi, aby postavil návnadu o 1 meter doprava od hrdinu. Hrdina je tu, postaví návnadu tu a návnada sa bude posúvať týmto smerom, čím odlákame tohoto veľkého obravla. Tak ideme stavať tú návnadu. Takže prikážeme vidiečanovi, aby postavil návnadu a majú postaviť na stĺpci, ktorý je o 1 meter doprava, takže zistíme hlinovú pozíciu plus 1 a riadok môže byť ten riadok, kde sa nachádza hlina. Tu máme pozičný objekt na miesto, kde sa budeme presúvať k prvému diamantu. Vzdialenosti medzi diamantmi sú 28, preto zvyšujeme riadok o túto hodnotu. A k tomuto diamantu presunieme aj hrdinu, aj vidiečana a použijeme na to cyklus, pokiaľ vzdialenosť tomuto cieľu je väčšia ako 1, presúvame hrdinu pomocou metódy move a prikazujeme aj vidiečanovi pomocou rovnakej metódy, aby sa presunul na miesto tohto objektu. Keď budeme tu, našim ďalším cieľom bude tento diamant a vidíme, že tento vzor sa tu opakuje. Preto je to všetko vložené v cykle Vile True. Takže vytvoríme nový pozičný objekt. Môžeme dať kľudne rovnaký názov, čím premažeme hodnotu toho pôvodného prvého pozičného objektu. Tak X bude pozícia hrdinu zväčšená o 28, riadok sa nebude meniť. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Pokiaľ je tu nepriateľ a jeho zdravie je väčšie ako 0, takže si dáme, že ak je nepriateľ, a dáme si aj vzdialenosť k nepriateľovi, pretože chceme útočiť iba na týchto malých a nechceme útočiť na veľkých brawlov. Takže pokiaľ je tu nepriateľ, presunieme to, aby to pasovalo k tým šipkám. Takže ak je nepriateľ a vzdialenosť k nepriateľ a vzdialenosť k nepriateľovi. Je menšia ako dajme tomu 15. Aby sa náš hrdina
nevracal k útoku aj na tých Braulov, ktorých odláka atrapa. Preto sme tam pridali tú vzdialenosť a pokiaľ je zdravie nepriateľa väčšie ako 0, takže budeme na neho útočiť, až pokiaľ ho nezabijeme. Útoč na nepriateľa. Toto zmeníme to if na pokiaľ, pretože takto by sme útočili iba na jedného nepriateľa. Toto zmeníme na cyklus, ktorý sa bude vykonávať, pokiaľ sú nepriatelia, čiže mal by sa vykonať dvakrát. A keď toho prvého nepriateľa zabijeme, tak si aktualizujeme premennú, do ktorej ukladáme toho najbližšieho nepriateľa. No a teraz sa presunieme na tú novú pozíciu, na pozíciu diamantu. Na prvý presun sme používali cyklus pokiaľ vzdialenosť hrdinu k cieľu je väčšia ako 1. Kľudne môžeme použiť aj metódu, kde využijeme vzdialenosť priateľa ku cieľu. Začnem s Hero, aby sa mi vyvolala pomoc. A zmením to na vzdialenosť priateľa, čiže na vzdialenosť toho vidiečana k cieľu. K cieľom je ten pozičný objekt. A pokiaľ vzdialenosť je väčšia ako 1, tak presunieme hrdinu aj vidiečana. A ešte presunieme aj vidiečana. Že prvá atrapa postavená, nepriatelia zabití, nasleduje prezud na pozíciu druhého diamantu a všetko sa opakuje po druhýkrát a teraz tretíkrát. Všetko ide ako po masle. Blood has been spilled this night.